Na rozlohe 22,5 hektára nákladom vyše 300 miliónov korún budujú v Nových Zámkoch novú konzerváreň, najväčšiu a najmodernejšiu v republike. Pracovníci bratislavského priemstavu ju začali stavať v októbri 1969. Podľa vládou stanoveného termínu mala byť dokončená v septembri 1975, no dodnes nie je. Preto sme položili niekoľko otázok priamo riaditeľovi závodu, súdruhovi Mikulášovi Andelovi. Žiaľ, v dôsledku meškania stavebných pripraveností a následne aj meškania montážnych prác nebolo možné všetky prevádzky uviesť na čas do skúšobných prevádzok a potom do trvalej prevádzky. A tým sa stalo, že došlo k výpadu v plnení plánu. No zvýšeným pracovným úsilím našich pracovníkov, prijatím socialistických záväzkov, ich spevnením sa podarilo, že oproti hroziacemu výpadu 23,5 milióna korún sa tento výpad podarilo znížiť na 14 miliónov korún. Naši partneri, Priemstav, Národný podnik Bratislava si túto situáciu veľmi dobre uvedomuje a už i so zreteľom na to, že sa blíži 15. zjazd a chceli by aj oni výjsť s čistým kontom, spolu s nami uzavreli Združený socialistický záväzok, podľa ktorého do konca marca chcú odovzdať všetky rozhodujúce objekty do prevádzky a ostatné, u ktorých je to podmienené ešte dodaním ďalších technologických zariadení, prípadne tam chýbajú niektoré materiály. Tieto objekty chcú dokončiť najneskôr do konca júna 1976. Treba povedať, že napríklad lúpačky jablk, u ktorých boli určité obavy, že snáď nepôjdu, sa vynikajúco osvedčili. Je to veľmi dobré zariadenie dodané z Nemeckej demokratickej republike. My sme s ním veľmi spokojní a ja osobitne veľmi rád chodím okolo tejto linky každý deň, pretože vidím, že nielen plnia výkonovú normu naše dievčatá pri tomto zariadení, ale dokonca prekračujú. Dostatok zeleniny a ovocia v priebehu celého roka, ako aj výrobkov z nich, bezprostredne ovplyvňuje racionálnu výživu obyvateľstva. V súčasnom období sa už nezaobídeme bez konzervárenských výrobkov. Medzi týmito žiaľ zatiaľ chýba široký sortiment zo závodu Slovlik v Nových Zámkoch. V rodinách s malými deťmi chýba zase detská výživa. Tá, ktorú mal už v lani produkovať konzervárenský závod v Nových Zámkoch ako jediný v republike. Aj pre tieto deti sa stal námetom na našu dnešnú publicistickú reláciu. Ale najmä preto, aby sa ešte znásobilo úsilie všetkých zainteresovaných zložiek na jeho urýchlenom dokončení. Zatiaľ si ešte mnohí ľudia musia zabezpečovať vitamíny nakupovaním u súkromníkov. Takýto spôsob mala však už dávno nahradiť socialistická veľkovýroba.